Pražské byty sú veľmi vyhľadávané minimálne z dvoch dôvodov. Prvý je veľká 6-metrová lóžia a ten druhý dôvod, že nemáte žiadne nosné steny. Takýto pražský byt mám pre vás na 3. poschodí v tomto bytovom dome. Tak poďme sa na to pozrieť. Čiastočná rekonštrukcia v byte umožnila komfort chodenia po drevených podlahách v izbách. Ale aj vznik práčovne v samostatnej miestnosti a aj oddelenú toaletu od kúpeľne s vaňou. Kuchyňa je čiastočne prepojená s pracovným kútom a jedálenskou aj obývacou časťou bytu. Na chodbe v spálni a v pivnici ponúka tento Pražák dostatok úložného priestoru. Tento byt hľadá svojho vhodného nového majiteľa. Môžete ním byť práve vy. Ak sa vám táto ponuka zapáčila, tak ma neváhajte kontaktovať a dohodnite si so mnou obhliadku. Teším sa na vás.